Pred 30 rokmi Trnavčania na vtedajšom Gotvaldovom námestí vyjadrili nesúhlas s totalitným režimom. Uplynulý víkend sa tu zišli znova, aby si tieto chvíle pripomenuli. Preto, aby sme si pamätali silu spoločného hlasu a dôležitosť názoru každého z nás, sa spojilo mesto, kraj a viaceré inštitúcie a vytvorili veľa spomienkových podujatí. 9. novembra Trnavský samosprávny kraj ocenil 5 osobností za významný prínos k návratu slobody, k ochrane ľudských práv a za prejavy mimoriadnej občianskej statočnosti. Cenu slobody Antona Srholca získali Iveta Radičová, Michail Kocáb, Ľubomír Navrátil, Ján Budaj a Bohumil Chmelík, ktorý túto cenu vníma ako kolektívne zaslúženú. Ďalšia časť patrí všetkým účastníkom týchto trnavských novembrových dní, či už stáli na námestí alebo tu v divadle. Udalosti Nežnej revolúcie nám pripomenulo aj množstvo výstav a inštalácií. V Západoslovenskom múzeu ste si počas výstavy fotografií z trnavských ulíc zaspomínali na atmosféru novembrových dní. Putovnú výstavu dobových fotografií a materiálov si návštevníci mohli pozrieť aj v priestoroch divadla Jána Palárika. Na nádvorí priestore súčasnej kultúry si pripravili multimediálne inštalácie a slávobránu. Poctu slobode sme vzdali na Trojičnom námestí koncertmi kapiel ako Pražský výbier, The Plastic People of the Universe, ale nechýbali ani slovenskí interpreti ako Peter Lipa či Strapo. Sedemnásteho novembra župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič a druhý viceprimátor mesta Tibor Pekarčík slávnostne odhalili pamätnú tabuľu slobody za zvuku cingania kľúčov. 3, 2, 1, teraz! Následne sa po 30 rokoch znovu ozvali hlasy účastníkov revolúcie, rovnako ako predtým z balkóna Trnavského divadla. No, chceli sme dosiahnuť, poviem to tak, dôstojnosť, lebo ten život predtým, dobre, áno, ja netvrdím, že sme živorili, mali sme čo jesť, ale kvôli tomu, čo som ako aj teraz povedal, že človek musel žiť dvoma tvárami. Jedno si mohol myslieť a rozprávať v tej najbližšej spoločnosti ľudí, ktorým dôveroval, a inak sa musel prejavovať na verejnosti. Vyrastal som v rodine, ktorá nemala komunistov v láske a bolo k tomu dosť rodinných dôvodov. Takže celý čas aj môj otec a iní známi, tento režim musí raz padnúť, toto nemôže vydržať. A keď teda nastala táto príležitosť, tak som si uvedomil, áno, toto je veľká šanca, ktorú treba využiť, treba ju podporovať. Slobodu sa nám podarilo získať, ale náš hlas je na námestiach počuť aj v súčasnosti. Nie však tak, ako kedysi. To, čo panovalo, aké nadšenie vtedy, tak to asi sa ťažko podarí naštartovať. Teraz niečo vlastne bolo v súvislosti s tou vraždou, samozrejme. Ale ono asi aj to dokazuje, že v podstate tí ľudia, hoci stále frflu, že aká je bieda a neviem čo, a takto žijeme a toto, tak sú v podstate spokojnejší. Vtedy to nadšenie vyplývalo z toho, že už boli všetci, nechcem použiť neslušné slovo, no také slušnejšie, že naštvatý. Záver spomienkového týždňa patril koncertu gregoriánskeho chorálu v kostole svätého Jakuba. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava.